Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Som veľmi rada, že ho sledujete, pretože toto video som natočila práve kvôli vám. Bude sa týkať vegánskych masiek na vlasy Marianila, ktorými si ja farbím vlasy či už na fialovo, čo sa vám veľmi páčilo, alebo na šedo, čo mám momentálne práve na hlave. Aby som to teda uviedla hneď na jasnú mieru, za toto video som nedostala žiadny honorár. Avšak farby, teda masky Marianila som dostala barterovo. Toto video robím čisto z vlastnej iniciatívy, pretože ste sa na masky veľa pýtali a ja som s nimi tiež veľmi spokojná, takže si myslím, že to môže byť zaujímavé a napomocné aj pre vás. Takže ja dúfam, že sa vám to video bude páčiť. Ja vám ukážem, ako si miešam dve farby týchto masiek a ako vlastne dosiahnem ten výsledok, ktorý ste videli na Instagrame alebo na blogu. Aby som vám teda ešte niečo povedala o týchto farebných maskách, takže masky Marianila Stockholm sú vyrobené v Európskej únii, teda vo Švédsku v Štokholme, sú vegánske, nie sú testované na zvieratách, neobsahujú žiadne parabény, žiadne sulfaty, žiadne silikóny a naopak obsahujú argánový olej a rôzne iné zložky, ktoré naozaj tie vlasy super vyživia a ja som z toho úplne hotová. Ako som vám už písala, tak sú to najlepšie masky, aké som kedy vyskúšala. Naozaj s vlasmi robia zázraky. Máte ich v ponuke hneď v niekoľkých odtieňoch, či už od tých farebných, ako je tyrkysová, ružová, fialová, dajme tomu silná červená, ryšavá, tak aj v bezfarebnej verzii, čiže len ak ste spokojní so svojou farbou, tak môžete použiť masku White Mix. A pokiaľ by ste chceli niečo prirodzenejšie, tak máte tam blondiavú, čiernu a rôzne odtiene hnedých farieb, takže naozaj vyberie si každý. Tieto masky sú za mňa úplne perfektné v tom, že sa postupne vymývajú. Naozaj každým umytím mám iné vlasy, tá farba sa každým umytím stále mení a vy tak môžete experimentovať a skúšať, čo vám najviac vyhovuje. Ja som veľmi túžila práve vyskúšať tú striebornú farbu, trošku som ju mixla s tou fialovou, takže poďme si to teraz ukázať. Takže ja momentálne používam dve farby, a to Vivid Violet a Pearl Silver. Táto fialová farba je dosť výrazná. Prvýkrát, keď som si ňou farbila vlasy, tak som tieto dve farby namiešala v pomere 1:1, 50:50 a ten výsledok bol fakt divoký, tak som až nečakala. Ešte som si do toho pri farbení odlakovávala nechty, takže som zabudla na čas. Takže čo je dôležité, vždy sledujte čas pri týchto maskách, pretože čím dlhšie ich necháte pôsobiť, tak tým výraznejší ten výsledok bude. Druhýkrát som už bola poučená svojou chybou alebo svojím proste činom, tak som už vedela, že tieto dve masky, a teda tú striebornú a fialovú, treba namiešať v pomere, dajme tomu, že 4:1, teda 4 časti tejto striebornej farby a 1 časť tejto fialovej farby. Viem, že veľa ľudí písalo na internete, že táto strieborná farba pre nich nemá žiadny účinok, ako napríklad blondíny, že im to moc vlasy nefarbí, že takmer žiadny rozdiel nevidia. Takže som neočakávala ani ja, že tam bude nejaký ako extrémne wow efekt, avšak ja som veľmi prekvapená, pretože pozrite sa, ja už mám umyté vlasy od posledného farbenia asi 5 krát a stále tam tú striebornú mám. Takže pravdepodobne záleží od typu vlasov a je ten výsledok veľmi individuálny, pretože naozaj väčšinou tá fialová, lebo vlastne som mala pôvodne také do fialkastá vlasy, čo vidíte tu. A za 5 umytí sa mi tá fialová vymyla úplne a tá sivá strieborná stále drží. Takže u mňa výsledok super a ja som veľmi spokojná. Neviem, ako to bude potom u niekoho iného, ale za mňa táto strieborná maska funguje. A čo všetko budete potrebovať? Samozrejme farby Marianila, misku, v ktorej ich zamiešate, starší utierák, aby ste si nepošpinili oblečenie alebo kožu, štipec, zrkadlo, jednu gumenú rukavicu a telefón alebo hodinky, v ktorom si budete merať, ako dlho vám farba pôsobí. Ja vám teraz ukážem, ako si tú farbu namiešam. Vždy si radšej namiešam viac. Keby som to robila proste zvlášť, tak ten pomer by som už nevychytala rovnaký a mala by som jednu polku vlasov, trošku inej farby ako tú druhú.
Tak ja už mám na sebe uterák, veľmi krásne, viem, ale tak nechcem sa zašpiniť a chcem vám ukázať, ako to bude naozaj vyzerať. Tam som si pripravila zrkadlo, aby som niečo videla a poďme sa do toho pustiť. Že ja už mám vlasy rozčesané, to si ich rozdelím na dve polovice. Ono zdá sa, že to farbenie je pomerne jednoduché, ale ja neodporúčam z vlastnej skúsenosti tieto masky aplikovať ako obyčajnú masku, pretože tým pádom sa vám na vlasy nedostane rovnomerne. Úplne ideálne je, keď si ju aplikujete ako normálnu farbu na vlasy. Takže ja si dám túto krásnu rukavicu. Dávam si iba jednu, ono pekne to z tých rúk vidie, aj keď sa zafarbíte, takže ja by som z toho nerobila nejakú vedu. Musím povedať, že aplikácia pred zrkadlom je oveľa jednoduchšia, to nie, že nie, ale tak môžete potom použiť aj hrebeň, avšak ja tým, že som si vlasy rozčesala, tak už to tak nerobím. A čo vám môžem odporučiť, začnite zo zadu, pretože ja som začala tu párkrát a potom mi táto farba chytá silnejšie ako ostatné. Tak akože na tej časti vlasov je potom tá farba silnejšia a ten rozdiel je značný. Ak sa vám aj zafarbí tvár, tak to vôbec nevadí, pretože ako som spomínala, tak tie masky idú veľmi pekne dole. Že maska je momentálne všade. Ja si takto vlasy zdvihnem. Pokúsim sa si ich zaštipcovať. Tak a nechám to pôsobiť. Napísané je, že od 3 do 10 minút, takže ja to momentálne nechám 7 minút. Vidíte, tak moja ruka od farbenia vôbec nie je taká strašná, takže úplne v pohode si to teraz umyjem v umývadle. A ja som pri umývaní rúk v umývadle zistila, že som čistý a že som z toho nadšenia, že pre vás točím video, zabudla, ako sa tieto masky aplikujú správne. A teda, že si pred aplikovaním masky mám klasicky umyť vlasy. To som neurobila, takže som fakt zvedavá na ten výsledok a asi tú masku nechám pôsobiť o čosi menej, tým pádom nechápem, ako sa mi to mohlo stať. Tak ja mám vlasy umyté. Povedala som si, že to môžeme poňať ako taký experiment, pretože koniec koncov videí, ako si správne farbiť vlasy s maskami Marianela, je na internete kopec, takže ja za vás zistím, či sa to dá spraviť aj na suchých vlasoch a sama som zvedavá na výsledok. Takže ja som to urobila teda tak, že namiesto toho postupu, že si najprv vlasy umyjete šampónom, následne ich vysušíte trošku uterákom a nanesiete masky Marianela, tak a potom opláchnete a použijete kondicionér. Tak ja som najprv naniesla na suché vlasy masky Marianela, potom som ich umyla šampónom a na záver naniesla kondicionér. Takže uvidíme, čo to dá. Takže vlasy už mám vyfúkané a priznám sa, že výsledok ma príjemne prekvapil a som s ním spokojná. Vlasy mám teraz tak jemne dofialková, presne tak, ako som to chcela. Výsledok nie je ani príliš slabý, ani príliš silný, takže výsledok tohto praktického cvičenia, tohto experimentu je pozitívny. Myslím, že môže byť. A za mňa masky Marianela sa môžu aplikovať aj na suché vlasy, avšak odporúčam ich používať tak, ako boli vymyslené, čiže na budúce budem aj ja dodržovať postup. Toto bol fakt neplánovaný počin. Priznám sa, že autenticita tohto videa prekvapila aj mňa. Nemyslela som si, že sa stane takýto neočakávaný experiment. Chcela som vám priniesť naozaj pekný návod, ako si tieto masky aplikovať, ale myslím, že dá sa to poňať vtipne, alebo teda, že vy to môžete pochopiť vtipne a aj napriek tomu verím, že ste sa niečo v tomto videu naučili alebo že vás minimálne zabavilo. A som rada veľmi, že ste ho sledovali až do konca a keď ste to teda dotiahli až sem, tak ešte si ma vypočujte na minútku.
Ak ma radi sledujete a čítate môj blog, tak by som bola veľmi rada za váš hlas v ankete Bloger roka 2017 v kategórii Móda, v ktorej som nominovaná. A veľmi rada by som sa tento rok dostala do top 10 a na to práve potrebujem vašu pomoc, pretože to nie je len o mne, je to o nás. Takže veľmi pekne vás chcem poprosiť o váš hlas. Dávam vám dole link do popisu a budem naozaj veľmi rada za každý hlas. Takže sa vám čoskoro ozvem s novým videom alebo s novým článkom na blogu. Majte sa zatiaľ krásne a teším sa na vaše názory.